Vítajte pri deň 4. Pár 2. Musel som to dotočiť, takže čaute. Teraz sme v nejakom bare, že terasa, katedrál. Už sme tuto v bare, už tu máme drinky. A trochu nám to začalo pršať. Takže tak, no. Ja sa rozhodla, že budem povinne opakovať. My sme sa rozhodli, že ideme na večeru na prístav. My sme sa rozhodli, že ideme na večeru na prístav. A bude to veľmi otravné, takže čaute. V parku. Tak to tu vyzerá. A práve ideme na večeru. Práve som v Dunkin Donuts a idem ochutnať ich Dragon Fruit Iced Tea. Toto. A dúfam, to bude dobré, dám vám to isté. Čaute. A idem. Takže má tu ten Iced Tea, Dunkin Dragon Fruit, tak mi poviem ochutnať. Na zdravie. Díky. Na zdravie. Je to dosť sladké. Akože dosť sladké. Ale je to v pohode. 8. 10. Na pláži je takýto obrovský nápis, že Malagueta. To je jaká reštika. Cesta. Palmy. Čaute. Práve sme si rezervovali stôl nejakej Toro Muelle Uno. Ale neviem. Ideme tam, uvidíme. Takže čau zatiaľ. Kde sme? Sme v Toro Spanish Taste reštaurácii. A jak ste mohli vedieť, tak želám mám fantulivo. Zatiaľ nám dali takéto fantastické žemle. Špičkové olivy majú. Keby ste chceli vedieť, túto reštauráciu som vyberal ja. Myslím, že Minaj? Asi tak. Takže prišlo nám jedno, máme takéto malinké stejčiky. Potom sme si objednali ribeye a potom tu je takýto šalát. Počkaj, láska. Išli sme asi o 11. na izbu. Som unavený, dneska to idem dostrihať, takže dneska vidú neskoré tie videá a to vôbec nevadí, takže čaute.